Čaute, ja som Lukis a pripravil som si pre vás let's play na hru The West. Ukážem vám túto novú verziu. No, takže tu máme minimapu. Tu je klasický mapa kontinentu a mapa celého sveta. Tu si, ak nevieme nájsť nejakú robotu, tak tu si jednoducho len zadáme jej názov. Tu nás si môžeme odfajknúť, čo chceme vidieť na mapke, takže napríklad teraz si odfajkneme cudzie mesta a zobrazujem sa nám tu všetky mesta cudzie, takže to vypneme. Toto tlačítko slúži na to, že ak sa stratíte v mapke a neviete nájsť seba, tak len kliknete na toto tlačítko a hodí vás to na vašu postavu tam, kde sa práve nachádzate. No, tu máte peniaze, ktoré máte v banke, od tie vás už nikto nemôže okradnúť a sú v bezpečí. No, tu sú peniaze, ktoré máte práve pri sebe, a takže nenechávajte si pri sebe veľmi veľa, lebo je to nebezpečné. Keď vás niekto vydueluje a vyhra, tak môže získať veľa z týchto vašich peňazí, ktoré máte pri sebe. No, tu sú nugety, to sú vlastne peniaze, ktoré si musíte kúpiť za normálne peniaze v reálnom svete. No, ale majú veľké výhody, napríklad môžete z hoci ktorého mesta vložiť do mestskej banky peniaze, môžete kúpiť špeciálne produkty, no a tak ďalej. Potom tu sú dlhopisy, ktoré môžete za ne tiež niečo nakupovať, ale získavajú sa inak. Získavajú sa napríklad plnením úloh alebo duelovaním, ktoré tu máme denné zadania, takže ja už som splnil 5 zo 4 úloh a zajtra dostanem jeden dlhopis. Potom môžeme ešte dvakrát duelovať hráčov, 3-krát banditov a 3-krát vyrobiť nejaké produkty. Za každú jednu túto úlohu dostaneme jeden dlhopis. Takže takto sa šetria dlhopisy. No, tento roh je tiež dôležitý, tu máte vlastne svoje meno, svoj obrázok, úroveň, potom tu je váš život a vaša energia. Tu má tento panel, tu sú schopnosti, vlastne je tu 5 vlastností, každá má po 5 schopností a toto je základ, bez tohto nemôžete nič robiť, takže treba si rozdeľovať rovnobežne tieto skúsenosti, schopnosti a vlastnosti. A toto je kniha úloh, tu máte všetky úlohy, ktoré príjmete, takže nemusíte sa pozerať do tohto tu na salónu, v ktorom máte 4 zadávateľov, každý dáva nejakú úlohu a vlastne tu musíte potom splniť. No a táto kniha úloh je dobrá v tom, že nemusíte pozerať na každého zadávateľa osobitne, že či od neho máte nejaké úlohy, ale stačí sa vám pozrieť do tejto knihy úloh a tu máte všetky úlohy, ktoré ste prijali. No, tu sú úspechy, k tomu sa budeme vracať v budúcich dieloch a vlastne tu nám len vybehne nejaký úspech a ten si tu potom môžete dať do náhľadu, takže keď si na vás niekto klikne, tak vlastne uvidí vo vašom profile nejaké úspechy, ktoré ste dosiahli, to si už vyberete vy aké. No potom tu máme rebríček, tu si môžeme pozrieť všetkých hráčov, buď podľa mena alebo podľa miesta. Duelová štatistika, tu si tiež môžeme pozrieť, kto je najlepší. Takisto ako hráčov, tak si tu budeme pozrieť aj mesta. Potom kto má aké schopnosti. Asien slávy, tu sú tí najlepší. Vidíte, máte to odstupňované od levelu. Tak, tu
máte ten spomínaný salón, takže tu máte tých zadávateľov. Tu je chat a tu sú vlastne tie okná také. Tu nám môžete hocičo písať. Tak nič. A tu máte online priateľov, s ktorými si tiež môžete chatovať. Ja tu žiadnych priateľov nemám, lebo tento účet mám vytvorený iba čisto na nahrávanie. Takže tu máte skúsenosti, koľko vám chýba do ďalšieho levelu. Pod tým je inventár, takže tu máte rôzne veci, si to môžete dávať ako vy chcete. Ešte sme si neotvorili kalendár. No to je jedno. Opäť kvíc. Takže potom tu máme okienko na mesto. Vlastne teraz my žiadne mesto nemáme, ale keď ho budeme mať, tak tu sa nám zobrazí vlastne mesto s všetkými budovami. Tu sú priatelia, takže tu si môžete tu nám môžete aj pozvať iných hráčov cez e-mail. A tu si môžete už rovno v hre nájsť hráčov. Tu sú duely, tu si budete nastaviť taktiku, ako sa budete uhýbať a kde budete strieľať. A tu sú hráči, ale ak chceme duelovať, musíme byť členom nejakého mesta, takže to teda ešte nie. K duelom sa tiež podrobnejšie vrátime neskôr. Tu je shop, to som už spomínal, za tieto dlhopisy si tu nám môžete kúpiť rôzne veci, veľa rôznych vecí. K dlhopisom sa tiež vrátime. No tu sú vlastne oznámenia alebo telegramy. Tu je remeslo, a to až od úrovne 20. Potom práca. Tu si môžete vyhľadať hociakú prácu a pozrieť si podrobnosti o nej. A to sú pevnosti. Do nich sa môžete vlastne prihlásiť do bojovej pevnosti. A to tiež musím byť členom nejakého mesta. No a ešte tu na tento panel, tu je napoveď a nastavenie, dezinformácie, potom takto vás to hodí na fórum napríklad. A tu sa odhlasujete. Takže ďakujem, že ste si pozreli moje video. Dajte like, po prípade odber. No a teším sa na vás v ďalších dieloch. Čaute.